Takže ahoj, ahoj, vítajte pri našom ďalšom let's play. Tentokrát multiplayer let's play s Lukisom. Klasika Minecraft 1.3. Ideme, čau. A to si divno vypadá to v Pentacrafte, to drevo. No dobre, poďme, nehrajme sa, ideme. Ideme zabíjať stromy. Škoda, že tu nemáš ten stromový kácač. Dropik. 3 capitator, no. A potom to meso to sem si náhodou vyzabíjal. A to by ti bolo načo, však by to bolo aj tak, že toto diamantová sekera ťaží jak ruka, takže to by si mal. Haja! Kde si haja? To je za Batmana toto prácu. Ty kokos, on skáče jak oný, jak ten. Triple. Ty vole, tam je Slenderman! Bacha! Slenderman! Kde? Slenderman! Zdrhaj! Kde si. Poďme týmto smerom, Tam je také škaredé volačo. Áno, tam je taký cobblestoneový stĺp, ktorý sa tu zaháňa objavil. Nečítujeme, nebojte. Fakt nečítujeme. Ale poď, tu je taká, to je pekné. Tu je taká pekná skáka tu, kde sa zabydlíme. Dobre. Ty kokos, ty sa mi furt strátiš, ty si jak oný, jak... To sa zabývame, ja už som sa zabýval. Ne tam, ale normálne pekný domček. Môj nádherný skin. Ty mega černá. Ty ninja pekná. To je Sub-Zero. To je jedno. No poď. Ja spravím crafting. Helia! Mám ho. A potom tento texture pack, s ktorým hrám, môžete nájsť v popisku mojho singleplayeru, pretože s tým som hral aj na single. Že jo. No. Tak trošku. Jaj, som sa pomýlil. Dobre by bolo, že tie drevené nástroje by mala každú svoju farbu, že by si to urobil z brezového dreva a bolo by to také brezové. To možno bude v novej verzii, tá textúra nová. Je na 4, že vraj má byť, tuším, nové ponšny, mrkva, zemáky a také. Jo. Obrazy, do ktorých si môžeš dať veci, kvetinače, čo tam je. Tak toto vám... Neviditeľnosť a night vision, takže môžeš vidieť v noci jak ráno. Aha, tak to teraz vám Lukis predpovedal. Oný ten screenshot. Jaký screenshot to snapshot? Ja to volám screenshot. Screenshot? No, to je taký screenshot. No dobre, tak... To je pekné, tupome. Putome. Big. Ty kokos, ale v tomto texte packu je jaká pekná tá voda. Taká istá. Ne taká jak v Tropicrafte. Ty kokos, tam levitujúci strom, či čo? Neviem. Nevadí. Dobre, tak tu budeme bydlať. Teraz treba nájsť ovce. Takže to zober. Super. Mne sa to nechce brať. Ženy musia všetko brať. Že Lukis? Hlavne nepôjdeš po tej skále, čo predtým. No čo je? Žiadna ovca. Ty vole, dvaja creepery sa rozprávajú tutok. A nie, to je skeletia creepera. Ne, utekám. Ale síce som mohol mať disk, ale utekám. Kde si? Lukis. Takže nám disket nemáme jukebox. Neviem, na škripanie.
Škríp. No, toto je dosť blbé, pretože tu není žiadna ovca. Ovca, kde si ovca? Poď sem. Dajme si chvílinku českého jazyka. Čo to zase bude? To bude hustý, jo. Tak keby to mal Marvex, no tak on hneď by vybafol. Kde si? Ja? Niekde zajtrajšku. Vidím tvoju menovku, stoj tam! Tam je, vidíte ho? Ideme ho zabiť. Ideme. Áno, hneď som tu za pár sekúnd, ok? Tak dám krátky strih. Dobre, sme tu späť po krátkom strihu, vyrušili ma rodiča a ja som tu vláde zbadal ovcu, ne? Či? No neviem. Je, cave. Iron. A nemáme žiadne. No, tak musím dať ďalší krátky strih. Dobre, no tak po ďalšom dlhom strihu vás tu znova vítam. Čau. Kde? No, tak nejak. Tu máš 3 železa, čo som našol ja. Jasné, ty si to vyčertoval. No ja som hladný. Tu máš, počkaj. Idem sa do peci. Klik, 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 klik. Hell yeah. Mňam. Jak si skočil? No dobre, idem ťa vyťažiť, teda to tvoje pekné brnko. Teba putal. What the hell? Dobre, tak toto. Čo ďalej? Pec už máme, takže môj kobo je tu na nič. Tak ja odchádzam teda. Chceš vidieť, čo mám? No čo? Pozri sa na mňa. Tu som, za tebou. Si zabil hneď v prvom diele Iron Stuff. To si zabili. Ale nevidím tu žiadne ovce, že by sme sa vyspali. Ako myslím každý oddelenie. Čak. Au. Hej, ty, tu je PvP? No. Ne, není. Škoda. Čo vypaľuješ? Nič nevypaľuješ. Tak budeme čakať tuto zatiaľ. Tak poďme sa kúknúť nižšie, ne? Nájdeme nejakú jaskinku. No, cave. Cave by sa nám hodil. Ale osvecuj to, lebo ja nemám torče. Dajme si českú chvíľku. Počkaj. No jo, čekám, ty vole, co je s tebou? Steam. He? Musel som vypnúť Steam. Forest, my sme vo Foreste. Juuu! Náš prekrásny Forest. Vypnem toto. Ježišmaria, tie zvuky už fakt vypni, ako... Už hotovo. Jako myslím, že jo. Dobre, idem zaniesť možno hore, že možno asi kobl. Že by sme... Asi by si mohol urobiť aj čestku možno, ale už ju robím ja, takže ty už nemusíš možno. Je uhlier. Super. Ber a budeme mať fakle. Kuk. Mohli sme ísť do tej caveky, ale... Ale ja už nemám drevo, to je super správa. Ale tej, kde sme boli pred tým... Ne, kašli na to, tam sa vydáme. Jak som sa zlakol tej kravy, ty kokos. Tak lebo je to krava, čo od nej čakáš? Ja tu radšej zavržum. Ty si sa do školy? Ne.
Tu sme... Ježišmaria! Kriste, pane. Horšia než amnézia. Ty kokos, fakt, jak som sa zlakol. Pozri si potom záznam, ty vole. Jak to prasa normálne, idem urobiť okienko a to prasa na mňa vybafne z okna. Ty kokos, to je už úplne, že horor. Amnézia toto. A potom možno budeme robiť... Dusím sa. Potom možno budeme robiť aj tie let's play z amnézie, že? A tento rok možno aj Battlefield 3 od môjho podania. Od jeho podania. A od môjho bude možno amnézia. A od tvojho nebude amnézia? Bude, však to budeme spolu. Hell yeah! Takže teraz to je taký... Kejka. Hell yeah! Teraz to je náš spoločný kanál s Lukisom, už nie s Marvexom. Halleluja, halleluja. Hell yeah! Veď má, koľko má? 6 odberateľov? Ale daj sem tu toršu. Teraz nás... určite bude dislajkovať. A ja nemám krump. Aha. Však závidí, no tak musí dislajkovať. No jasné. Zomboň nad náma, teda Skelťúr. To je nejaký Justin Bieber? To je taký nigga Skelťa. Kde sme? Ty kokos, kde je tá naša kejva? Skeleton in the style. Skeleton SRO. Vlastne Hulk. Jaký Hulk? Hulk hovorím ty. Hell yeah. Nemusíme vyrábať. Tuto bude... Aha, mob trepka! Ty vole, kúkaj. Zombík mi sem vošol. Mob trep. No poď, zomboň. No poď. No prdele, ja nedosáhnu. Máme jídlo. No dobre. Daj volačo do čestky, nech tam máme čo dávať. Toto je skôr taká funny let's play. Áno, taký, že Barbie texture pack. No. In the nigga style. Ty si porežal očko? Ja ti to ošetrím. Ukáž to, porežal si očko. Dobre. Máš to ošetrené. To je jazva. Ninja versus Nigga. Tutuc. Hell yeah! Tutuc. Hell yeah! Vieš, ako to vypadá, keď si pridám Čo? hyperpar. Ticho. Hej, ale ja som taký 50 Cent. Na Janke. Kinajnke, kde si? Padaj. Máš ruku jak na Janke. Takú dlhú. Takú dlhú. Dlhú, hovorím ti, čo už si oslepol, onemel. Oslepol. Ne, dík. Neoslepol som. No čo je, kedy bude už konečne deň? Či? Mám ho setnúť? Ne? Čo chceš setnúť? Však má deň. Ne. My nečitujeme, že? Nie, okrem portov... Nie. Porty nie sú čity. To je prirodzená To je pomôcka. Presne tak, pomocka. Vidím Spidera. Kuk! Ja mu pošlem pusinku, idem mu dať pusinku. Stavíš sa, že niekedy dosiahneme 100 odberov? Ty kokos, to je krava, to není Spider. To som si všimol. 100 odberov. Tak dúfam, že hej, no. A teraz zrazu, že budeme mať 100, za deň 200 a za rok 300 000. No jasné. Ne, zas nepreháňaj. Daj mi šipy. Mám lúk. Tak mi daj luk. Ty si zlý. Ty si zlý. Bé. Tu máš. Aha, kúkajte, ja som taký snajper, že odstrelím odtiaľ tú krafu. To je krafáková žena, toto. Dobre, že Minecraft. Mňam.
Ne, expy sú pri zomvoňovi. Nevadí, budú ďalšie. Hell yeah. Hell yeah. No, toto dobre. Je. Toto mi... Pomôž mi to rozbiť. Aha, dobre. Tak už nič. Ja. Je. Videl si nový vlog od Gogomena z tábora? Ne. Škoda. Počkaj. Od Gogomena? No, A čo, jaký? Čo? taký táborov. Jaj, to no. To je prvá minúta. Aha. Že koľko im zaplatil. Teraz kde je ten náš dom, no? To nevím. Je. A, tady je. Pavúčisko škaredýský. A, ja som volade. A, tu si. To je zabité. Čo ideme robiť? Dobre, idem sa proste... Ne, tam nie. Kuk. No ja neviem, ja myslím, že by to pre dnešný diel stačilo. Či? Pohode? Nie, to je jedno. No dobre, tak dúfam, že táto séria neskončí pri 4. diele. Takže, tak prvý deň, tak no. Ohodnoťte prosím komentom a možno odberom a možno lajkom a možno lajkom. Ak sa vám video ľúbilo, dajte like, ak sa vám video neľúbilo, dajte like. A ak sa vám nič neľúbi na tomto svete, určite dajte odber. Takže my sa s vami s Lukysom lúčime. Čau, čau! Čau.